Milí Čerňania, predstavovať vám čerňanský kermáš nie je vôbec potrebné, pretože už tradične je to vrcholom kultúrneho leta na Čiernu a dovolím si povedať aj na Kysuciach. Preto vás chcem srdečne pozvať už v sobotu o 17. hodine. Začíname v oddychovej zóne pri Farskom kostole koncertom kapely Traky z Košíc, kapela Kochanský z Bratislavy. Verím tomu, že si to všetci spoločne užijeme a v nedeľu bude o 11. o svätej omši pokračovať kultúrny program vystúpením našich miestnych kapiel, heligonkárov. Máme tu hostí z Varína, takže vystúpi dýchovka Varinčanka. Tešíme sa na vás, pozývame vás, nielen našich občanov, ale všetkých účastníkov z celého regiónu, takže tešíme sa, že budeme mať, aj keď počasie možno nepraje úplne, ale veríme, že dobrá nálada zvíťazí.